No, čaute zorosti, vítajte pri ďalšom vlogu. Dnes takom krátkom ideme sa pozrieť na hojdačku pod Mrvovou Kikuľou a vlastne s výhľadom na Rozsudce a už sme tu. A bolo to asi 10 minút, cestu ste videli, takže tam treba nechať auto a potom je to kúsok prechádzka. Takže poďte sa s nami pozrieť na hojdačku. Tak kamoši, videli ste hojdačku pod Mrvovou Kikuľou, my sme teraz vlastne sa povedali, že sme preč. Je to tam také, že chodí tam dosť ľudí, takže fakt treba sa pohojdať, trošku si to pofotiť, užiť si a zaspustiť ďalší, nech to má trošku spať. Každopádne krásne miesto, od auta 5 až 10 minút. Zaparkujete na krajnici, prípadne môžete aj vojsť pomedzi z vodidla, kúsok tam na lúku, aj tam sa dá parknúť. A dole ešte altánok, dalo by sa to aj opiesť samozrejme. Pekný výhľad a vlastne čo je nedaleko do tej druhej strany je už Oravská Lesná, tam môžete ísť napríklad na vláčik, alebo keď tak na Oravskú priehradu, Slanický ostrov, umenia, plavba loďou, všetky tieto srandy, takže môžete to strúhnúť aj cestou tam ako malú zastávku. Prípadne na druhú stranu, keď pôjdete Skanzen Vychylovka, Voda Nádržnová Bystrica, Stará Bystrica ako dedina je úžasná, je tam všetko možné, cyklotrasa, takže môžete aj bajky napríklad si zobrať, aj na bajku sa tu dá ísť, takže široké možnosti. Každopádne hojdačka pod Mrvovou Kikuľou je super, je to jednoduchá, ani nie túra, prechádzka a vlastne je to taká širšia hojdačka, takže ideálne ísť aspoň dvoch. A samozrejme, že môže aj jeden, ale tak pre dvoch je to ako stvorené. Takže verím, že sa vám páčil aj takýto krátky tým na výlet na taký krátku prechádzku alebo možno zastávku pri parkingu autom. A každopádne stojí to za to, pekný výhľad a krásne miesto. Takže vidíme sa zase niekedy na budúce, možno pri nejakej inej hojdačke, výlete, bajku, urbexe, hocičom. Takže nesedte doma. Ak sa vám páči naša tvorba, hoďte samozrejme odber, like, môžete nás podporiť na kofičku a vidíme sa na budúce. Čaute.